takže čauko ľudia, to je STSK Max Gone 85. Presne, no to som nechcel. Aj tak nevidíte ho celé meno. Ale vlastne máte to jedno, či vidíte, máme tu jedno, či vidíte naše mena na Skype. A viete prečo? Lebo je nábor number 2. Lebo je nádor number 2, alias nábor number 2. Do studia Minecraft Movies, kebyže sa niekto chce prihlásiť, tak stačí napísať do komentov. Čiže easy business. A majte viac ako jeden názor. Nábor bude trvať do 31.8. Hej. August je do 31.8. No takže nábor bude trvať od 16.8. do 31.8. Keď niekto ešte dá pár dní potom, tak my sa ešte rozhodneme, že či bude mať originál Minecraft alebo nie. Tak podľa toho rozhodneme. Takže to je všetko, určite sa nezabudnite prihlásiť. Spamujte kamošom a keď budete hovoriť kamošom, aby sa pozeral na naše videá, aby sa prihlásili do náboru alebo tak máte väčšiu šancu, že vás zobereme. Takže toto je bolo pre toto video všetko. Ešte by som chcel povedať, že podmienky, ktoré by ste mali dodržiavať, takže poprvé, taktože budete počúvať mňa a Maxa, spolumajiteľa. Nikoho iného, keď budete mať nejaký problém, tak mi to proste napíšete, ale to vám už poviem normálne cez Skype. Takže prvá podmienka, mať viac ako 10, ale no 10. No takých 10. No tak, 10. Takže dáme od 10 rokov musíte mať. Keď budete mať taký, napíšete napríklad, že nemáte kvalitný mikrofón, tak my sa potom na to pozrieme a keď tak sa skúsime v tom nejak videjku pohrať, aby vám to nešumelo alebo také. Mať originál Minecraft, nemusíte ho mať, ale ako bolo by to lepšie, ale tak zase keď nemáte Vares, ako keď nemáte originál, som sa povedať, tak na tom Vares si rýchlo môžete nájsť nejaký skin, takže akože, takže vlastne nebudete musieť čakať, kým nádherný Mojang, to je jedno, no takže nebudete musieť čakať, kým vlastne vám sa zmení ten skin, takže to je akože bolový plus. To je všetko potom akože, potom ostatné pravidlá vám už vysvetlíme, keď si nás pridáte na Skype, takže môj Skype je toto, takto. Bude môj aj, Skype bude v popisku, alebo niekde hore, tam by sa malo objaviť meno môjho Skypeu. No hej, ale to si musí. A ukážem ešte môj výkon, aby vedeli, že ako vyzerá môj Skype. Takýto feťak. Ale to určite nájdete, a keď nie, tak hlavne prosím vás, najviac to posielajte mne, lebo ja som tu skoro vždy. Ja som tu každý deň, takže tak. Ja to nie som každý deň. Hej, takže to by bolo pre to video všetko. Určite sa nebudete prihlásiť, spamujte kamošom, že ešte nechcú do studia. Také máte väčšiu šancu, že vás príjmeme fakt, takže... A ešte vieme, že nemáme až tak veľa odberov, možno, že akože poviete, že to nemajú veľa odberov, sa nepripojím, ale keď sa pripojíte a budeme mi robiť spolu filmy, tak môžeme mať oveľa viac odberov. No a vlastne tým pádom, ako ja mám na svojom normálnom channeli 55 odberov, aha, fail, nevadí. Ja mám na svojom channeli 55 odberov, na STSK Max má 37, takže nejak, tak dobre, tak určite píšte, shut the fuck up Skype, takže určite píšte pod videa, môžete pod videa, hlavne po toto, prosím vás, po toto. Takže nazdar, papa. Fuck, musíte tam.